Áno, naši súperi na zajtra, partičkári zo Slovenska. Ranný tréning, takzvaný ľahký zápas medzi sebou, rozdelený medzi žltých a čiernych. Čierni vedú 3-5. Najväčší pozor si budeme musieť na brankára dať. Milan Tkáč. Je to brat Peťa Tkáča. Brankárske duo z Liptova. Vzadu sa rozcvičujú náhradníci, ktorí môžu, ale nemusia zasiahnuť do stretnutia. Tento zápas je veľmi vyšperkovaný, preto lebo je to čistý čas, čiže zdržujú. Maťová mačka nemá rada tento štadión, lebo je tu veľká zima na labky. Musí nosiť špeciálne papuče pre mačky do 3 rokov. Ale Maťo bol pripravený a kúpil jej vykurovanie 3000 klietky. Prišiel aj Maťo. Spol. Maťo. Takže dúfam, že dneska sa unavia a zajtra ich porazíme.